Detský svet je častokrát plný fantázií a nesplnených túžob a prianí. Nie všetky sú však nesplniteľné a nereálne. Aj o tom sme sa mohli presvedčiť z odpovedí na otázky, ktoré sme našim najmenším pri príležitosti ich sviatku Medzinárodného dňa detí položili v rámci nasledujúcej ankety. Ak by si si mal k svojmu sviatku vybrať nejaké tri želania, ktoré by si si vybral? Konia, horské kolo a počítač. A ty by si si čo zaželala? Ja by som si chcela zaletať na letadle a chcela by som na lodi byť. A tvoje tri želania by boli aké? Ja by som chcela si zalietať na lietadle, na lodi a horské kolo. No ja by som si chcela, akože, aby sme sa tu všetci mali dobre, aby sme ho pekne prežili ten sviatok. A ešte nejaké také osobnejšie želanie, nejakú peknú knihu alebo niečo podobného? Počítač. Som chcela mať dobrých kamarádu, chcela by som dostať kolobežku, bicykel a nejaké zájazdy. A tvoje tri priania by boli aké? Konia, horské kolo a kolobežku. A ty? Konia, psa a počítač. Chcel by som vyhrať milión a ešte lietadlo a ešte samé jednotky na vysvedčení.